Petica známych slovenských hercov sa koncom novembra predstavila v Lohoskonkine Úsmev nadčasovým humorným príbehom Na koho to slovo padne, ktorý ukázal, že každý môže mať o moci svoju vlastnú predstavu. To sú prosím ľudské veci. Povedal som držať papule. Na pódiu sa predstavili Juraj Kemka, Robert Jakab, Lukáš Latinák, Marian Miezga a Vladimír Kobielský. Je to taká absurdná komédia o tom, ako putuje revolver medzi piatimi rôznymi charaktermi a každý si tú svoju vládu predstavuje inak. A ako to dopadne, tak to uvidia diváci v Lohovci dnes večer. Bude tam aj nejaká tá zbraň, ako ste vy na tom s takýmito vecičkami, ako sú zbrane? Ja nemám rád zbrane, takže ani ich nevlastním, ani im neholdujem, ani im nefandím. Skôr používame slovo. To je naša najväčšia zbraň. Mám duchovný postoj, či nemám? Ešte raz by som chcel zdôrazniť, prosím, že ja som hovoril o úplne iných kategóriách. Mám, či nemám? Na to odpovedzte! Piati protagonisti groteskného príbehu podali naozaj výborné herecké výkony s veľkými pravdami ukrytými v humore a bolo vidieť, že ich role posilnené skúsenosťami im dokonale sadli. Vy máte duchovný postoj. Klakni si. Vy máte duchovný postoj. Ruky hore. Vy máte duchovný postoj. Žmurkaj očami. Vy máte duchovný postoj. Tú hru doniesol, ešte keď sme boli na škole, Juraj Kemka z divadla z Martina, kde sa hrala. A on si vybral postavu a ostatné už sa pridelili tie postavy podľa charakterov nás. A myslím si, že no nemôže detvanca hrať nikto iný ako Lukáš Latinák. Od dnešného dňa si dáte gete, hune, kalapke, ženy na si opášu fiertuške, založia ľaj v líke a deťom dajte štrimfľáči, keď nás sa idú bavkať do bariny, lebo teraz tu bude prezervácia. A potom išli ďalej v tom čiernom taxíku. Za vyše dve desiatky rokov precestovala inscenácia nielen Slovensko, ale i kus sveta. Okrem divadla hercov spája i minulosť. Keďže sme spolužiaci a je to naša ročníková práca, tak kráčame spolu už 20 rokov týmto našim profesným životom, aj súkromným, takže myslím si, že keby tam to škrípalo, tak asi spolu nie sme. A je to vlastne aj benefit toho predstavenia, že je čisto len mužské obsadenie, takže má nádej, že to prežije ešte niekoľko rokov. Inscenáciu vtedy ešte mladí začínajúci herci naštudovali pod režisérskou taktovkou Petra Mankoveckého a neskôr si ju pod krídla vzalo divadlo Astorka. Herci sú však vyťažení nielen na doskách, čo znamenajú svet, ale i v dabingoch, rádiách a najmä na televíznych obrazovkách. Najviac pôsobím asi pred televíznymi obrazovkami, teda kamerami, pretože nakrúcame seriál Oteckovia, ktorý je denný seriál, takže to vyžaduje množstvo času. A okrem toho som pravidelným návštevníkom Slovenského rozhlasu, kde pracujem ako hlas Rádia Slovensko a občas nejaké dabingy a tie divadlá. Sa teším, že sa to trošku zase uvoľnilo a že môžeme hrať aj u vás, aj v divadle Astorka, kde hrám v dvoch inscenáciách. Takže tešíme sa, že vy môžete byť v premiére po týchto prísnych opatreniach a že konečne zase sa stretneme z očí v oči s našimi divákmi. Tešíme sa na vás. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Hotel.